bitky, vojnu nikto nevyhral. Základná škola. Aj bez aj keď pekla bitky príchbyť ma čierny deň ako sen sa ti rozplynie viem pocit je keď nepríde to čo si sa stretneme zas. Teraz brácho, díky. Koľko ti nám dal peniaze? Na tvoje! Dávaj zdravie? Brácho, Red Bull na zdravie, to si vedel. To je úplne zdravá výživa. Rado si vyhol, Rado. Kali! Tak na teba, teda na vás. Keďže alkohol nepijem. A teraz nech sa na mňa nikto nehnevá, a v tejto veci proste musím hrešiť. Kali! Pistra, sú nejaké pravidlá u vás? Pravidlá sú okolo, aby sa porušovali, ne? Peter Pána Kali, či čo slaví, povedz, čo to povedá. Prečo by som mal byť taký, akého ma chcete dať? Prečo by som mal povedať, prečo máš, povedz, prečo máš záujem, keď sa na to netýka. Prečo máš odpoveď, keď som sa už netýkal. Není ti dobrá, že sa stále staráš stále, vydávaš a ja stále nepokladám na život. Dal ruky hoje, neboje naše pole na každý jeden začiatok a každý jeden konec. Život je náš! Lebo žiadny konec není konec. Každý konec je len nový začiatok. Život je náš! Takisto keď my odtiaľ to dneska odídeme, táto noc nekončí, ale len začína. Je tak? Nastala tá zmena, ako som sa teraz, začínaj seba, odzvuka teraz už netreba nehať, Búh sú ti svoje peniaz, takých, ktorí boli mojou plotnou, na srdci rovná, rovno zákon, hopa politik, som času, ideme od znova, pozor tam, podporať, dokonať, otvorené pre vás, taký začiatok je čas práve pre vás.
svoj koniec má, aj ten náš už ohlásil koniec nám. Nás nepovedz nám, no sme na konci vystupovať konečná. Zástalo idem ako taký osob, bola jedna zrasa, bola jedna banda, náš si to posledný. Viete, čo je leto? Leto je obdobie rozchodov. Čo ne? Aspoň u nás je to tak, že leto je taká skúška, že či ten vzťah vydrží, lebo ženy začnú nosiť plavky, chlapom z toho drbe a potom si nevážia to, čo majú doma, alebo chlapi si kúpia nové autá a potom ženy si nevážia, čo majú doma. Ani ja som sa tomu nevyhol a takisto ten vzťah skončil, takže teraz to bude mať pre mňa takú väčšiu emóciu. Si veľký pán! Našli toho správneho človeka vedľa seba. Pamätáš na ten deň? Budeme šťastní, až jeden z nás dvoch nezhaspí. Že sme sa takto našli. Mali sme kopec plánov, obručky naše áno. Chcem sa povedať na seba každé ráno. Že vraj ma nevymeníš nikdy a neurobíš nikdy krok chybný. A ja som tomu veril tak malý, ty si tak malá, ja som tak malý. A že si budeme verní, úprimní, každý deň taký vzťah celý. A
to upresnil. Nezaspávam zínou, je to Plíšový Maco. No, ideme až na konec. Gangnam Style. Bystra, ešte raz vám gratulujem k tomu výbornému výročiu. A chcem vám povedať len toľko, že ja som si to medzi vami snažil. Život je nás! Díky moc, díky moc, díky. Teraz vám niečo poviem. Ja tu teraz idem zahrať vec, ktorú som ešte v živote nehral naživo. A ja sa bojím, že mi vypadne text, lebo fakt, že nemám to zmaknuté, ale ja to aspoň pustím a keď náhodou mi to vypadne, tak proste sa bavte iba. To máme! Zachovať ako dole schovať, si zachová, podpačiť nevkým, staral teba, ty mi všetky poďakovať. Ty si s trvácou vzťahu a preto sa máš za Boha. Ty fakt ideš tu, ale kvôli nech stojíš na nohách. Svitenný sem si púdny víkend, tá darová. Tu vítem život, proste nebol taký ako má. Ženy, ženy, ženy.
ženy. Muži? Ženy! Muži? Ženy! A kto je vás, muži alebo ženy? Ženy! Priznávam, jebe mi fajne, my už nebudem liečenie márne. Jebe to tebe a jebe to márne. Všetkým, čo jebe nám ruky hore dajme. OK? A teraz